Zdravím všetkých čitateľov časopisu Auto a žena. Tak momentálne testujem tento naozaj nádherný plug-in hybrid. Musím sa priznať, že prvý plug-in hybrid v mojom živote, ktorý som mal možnosť vyskúšať, ale zase musím na druhej strane aj povedať, že konečne Jeep, to je auto mojich snov. Krásne soletky to má, fantastické kolesa, pozor, to sú normálne 17, 255, tuším na 75, vyskúšali sme si ich aj vo vode, ale naozaj zaberá to neskutočným spôsobom, takže ja musím povedať, že veľká spokojnosť. Keď si to celé pozriete, tak to auto je naozaj nádherné. Čo ma prekvapilo, to musím povedať, bol kufor. Ja som vždy myslel, že v týchto autičkách je taký menší kufor, ale toto je celkom praktické, nemusíte to stále otvárať, ale keď to otvoríte, nízka nakladacia hrana a kufor je, musím povedať, že pomerne veľký na toto auto, takže všetko, čo tu má byť, tu je a zo pár komárov navyše. Ale sme zase pri vode, takže je to úplne normálne, čo sa týka kufra. No ja som takým trošku starodávnym fanúšikom aut, ktoré mali to koleso vzadu. Mal som dve takéto autá, 4x4 a všetky tie kolesa boli vzadu, dnes sa to už viac menej nenosí, ale tomu Jeepu to stále pristane, takže som rád, že tomu ostali verní a keď si pozriete, má to aj nové svetla. Takže aj to je naozaj veľmi pekné. Komu by som to odporúčil, tak sebe. To by sa mi naozaj celkom páčilo toto auto, pretože tým, že ja som aj znamenie vodné, ja som rak, som rybár, takže toto tu je moja akože proste lokalita a dosť často chodím takýchto terénov, takže takéto auto by sa určite zišlo. Ale mám pocit, že pristane naozaj každému. Každému, kto má rád takéto terénne auta, určite áno.